minister Plavčan si to v stredu večer rovno z tréningu karate zamieril do známeho bratislavského hotela bez ochránky. Tam sa už o program postaral Juraj Kukura. Začalo to vyzliekaním saka. Pozrite, ako toto dopadlo. Po prechode v centre mesta práve prechádza minister Peter Plavčan, ktorý ide z karate. Namierené to má do luxusného bratislavského hotela, kde pani Reháková pripravuje už 12. ročník bratislavských modných dní. V hoteli nenalíčené Mariana Ďurianová a Sisa Sklovská. A Juraj Kukura, tiež bez make-upu, žartujeme, skúša catwalk. Áno, toto je už Mariana Ďurianová. S krásnym úsmevom boduje u majstra Kukuru aj nenalíčená. Pred hotelom stojí Števo Skrúcaný s redaktorom Valérom Ferkom, ktorí sa chystajú predvádzať tiež. Johnny Tribula v backstage u Janky Pištejovej. Suši češe Karolínu Chomistekovú. Suši, kde máš šperky? To si odložil všetko do kabelky. Čo hľadaš, Mojko? Nie, že nemám prstenie, nič. Chudera. Čo sme na cigánskom kolese, prstenie hľadaš? Nemám ani zlaté zuby v pohári. Johnny. Kto nám tu natrča svoj zádoček? Sisa to je. Mariana, videli sme ťa bez make-upu a super. Smeti, ako chodíš vynášať. Tiež nenaličená, minule ma odfotili. A napísali, že asi som nemala úplne najlepší deň. Čo ty a modeling? No už som hlavne stará na to, aby som si vedela takúto predstavu vytvoriť. Mariana mala v januári 40. Už presne vidím tie komentáre k tomu, presne. To už prichádzali hostia, prvá dáma Eura pani Kohutiková. Priznala, že má doma možno 20 pracovných kostýmov. Najdrahší? 1500. Prišla aj vyštíhlená Gabika Drobová, ktorá oslávila vo štvrtok 43 rokov. Za prvých 15 dní vegánskej schudla rovné 4 kilá. Eva Černá v divokých 90. rokoch začínala v hoteli Forum, tak sa vtedy tento hotel volal ako krupierka. Majiteľ bol neskôr zavraždený Jozef Svoboda. Koľko si zarábala? To som mala 29 rokov. Teraz 1960. 87, ty somár. Zarábala 25 000 slovenských, čo bolo viac ako mali poslanci. Poslanec Boris Kolár žil v divokých 90. tiež. Boris došiel s osárkou, ktorej mamička je Andrea Heringová. Ja si najprv si vystískať trošku vyťahať. Sárke to pristalo. Tu sa postav, pozri sa na mňa. Aká si krásna, nádherná. A už išiel. Koľko by museli mať BMDčka dní, aby si to všetko postial, celú rodinu prevetral? Chlapci asi moc nie, ale tak ty 5 dní by to bolo fajn. V čom sa ti páči, tatino? Čo má na sebe teraz? Skôr mamina. Ešte otázočka. Prezident včera ohlasil, že čaká 5. dieťa. Áno, tak som dostal taký vtipný odkaz, že už ma dobieha. Už má 5. Ale cez to všetko by som mu nedoporučoval, aby si bral zo mňa príklad, lebo pani manželka by asi poriadne skárala, keby išiel mojou cestou. Redaktorka Kristýna Kevešová prišla v spoločnosti kolegyne Zuzky Javorovej, ktorej manžel nám robil kameru. Čo by sme teraz zobrali kameru na Miss Slovensko 2003 Adriana Pospíšilová sa s mužom fotiť nemôže, lebo otec jej dvojčiek sedí vo väzení. Mariana Ďurianová už nalíčená smeruje na vecko. A vbehla na toaletu a šup prezlieť sa. Vždy elegantná pani Reháková práve zahajuje bratislavské módne dni. Práve vďaka tomuto skvelému podujatiu, áno, toto je Kristina Farkašová, môže slovenská módna tvorba vykročiť do sveta. Jeho kvalitu ocenili aj zahraniční módni tvorcovia. Áno, jasné, aj Boris Kolár. Najbližšie to bude pokračovanie tradície v Prahe, kam sa možno tiež príde pozrieť krásna dcéra Maroša Kramára Tamarka. Módna show zaujala aj dcéru Andreji Heringovej, to už na molo vyšiel aj Štefan Skrúcaný, ktorý sa nechal nahovoriť na predvádzanie oblekov. Aj Juraj Kukura, ktorý to celé poňal ako show program. Prišiel v serióznom imidži šviháka lázenského. Všetko pozorne sledoval a strašne sa na tom bavil minister školstva Peter Plavčan. Potom pán Kukura nečakane odhalil hruď, ktorú poukazoval dámam a potom s ňou zamával. Vyzliekol sako, zavrtel zadkom a slávnostné defilé, pri ktorom odhodil klobúk na hlavu Borisovi Kolárovi a potom ešte názorne ukázal svoju nalepenú hruď. Modely Janky Pištejovej, Maja Zelinová, ktorá nám občas pomáha redaktorsky do smotánky, predviedla hneď 2 modely. Mirka Luberdová a aktuálna Miss Universe Zuzana Kolárová. Karolína Chomisteková a Jazmina Alagič. Povedali by ste, že Sisa má necelý mesiac od operácie bedrového kĺbu a Mariana Ďurianová krásna a dokonalá ako vždy. Pištejová nesklamala. Pani Reháková, opäť to bolo skvelé. Hrdá som vlastne na slovenských dizajnérov, bo bez nich samozrejme bratislavské modné dni neboli. Pán minister Plavčan s manželkou a dcérou hneď gratulovali. Perfektne si to je neuveriteľné. Ale nič si mi nepovedal pred pár dňami na káve. Ja som netušil, že to bude. Ani ja.
Išli by ste predvádzať? No ja nejdem. Žartujeme. Máte tu krásne dámy so sebou. Po mojej pravej ruke je dcera a moja manželka. Dcéra sa volá Veronika, má 30 rokov a pracuje v zdravotníctve. Aký je tatino? Perfektný. Janko si spomenul na fikciu Plus 7 dní, kde písali, že pán minister nastupuje za moderátora Smotánky. Veľmi dobre som sa na tom zabavil a bolo to veľmi vtipné. Dokonca mi volala jedna moja známa z vzdialenejšieho mesta, či je to naozaj pravda a či pani Judínová sa na mňa nehnevá. Nehnevá. Módnu show uprednostňuje biznis módu si prišla pozrieť aj programová šéfka Markízy Martina Lišková. Prišla aj mladá priateľka Janka Ďurovčíka Barbora Hlinková. Ďurovčík doma sledoval futbal, hral Real Madrid. Čo sa módy týka, tam platí slovo Emy Tekeliovej, ktorá nepochybí nikdy, Johnnymu. Teší ma, ja som Johnny Trivola. A to keby si bol Emu poznal pred takmer 50 rokmi. Na tejto fotke má 15. 15. Zaujímavá veková kategória, ktorá by mohla zaujímať Borisa. Vydesený miliardár Igor Rataj. Vieš čo? Normálne povedal, že mi vyrástla dcéra. Ja som sa až zlákol. Hovorím, otoč sa niekde inde. Už to tam bude. Tak toto je mladá slečna Ratajová, ktorú Boris, pozor, si ale otec stráži. Máme tu opäť sobotu.